No, prečo som občiansky aktívna? No, myslím si, že v podstate musím byť, pretože keď si človek uvedomuje, akým smerom sa tá spoločnosť uberá a aké ekologické, sociálne problémy vznikajú časom, alebo teda vždycky boli, ale teraz mám pocit, že je to až kritické, tak nemôžem iba chcieť, aby sa niečo zmenilo, ale musím preto niečo robiť a mám pocit, že to je asi najlepšie využitý čas, aký proste môže byť. Čo mi moje dobrovoľné aktivity dávajú? No, dávajú mi pocit, že som užitočná niečím. Že niečím prispievam k zmene a pomáham. No. To je asi tá hlavná motivácia. No a samozrejme sa učím na tom. No. Čo mi dala Šojka? No, ja som nad tým tak rozmýšľala a hlavne mi dala asi takú nádej, že má zmysel niečo robiť, pretože niekedy to vyzerá hrozne zúfalo a že v podstate sa nič nedá zmeniť, nič sa nedá spraviť a hlavne v prostredí, v ktorom sa momentálne pohybujem, proste v Banskej Bystrici, som jediný dobrovoľník v ekologickej oblasti, čo mi minule povedali komunitná nadácia Zdravé mesto, keď išla natáčať film o dobrovoľníctve, tak nevedeli zohnať nikoho, žiadneho proste aktivistu z ekologickej oblasti. A prišlo mi to hrozne, že Ježiš, fakt, vždy, keď chce človek niečo robiť, tak je na to sám. A zrazu som prišla sem a tu bolo proste množstvo ľudí, ktorí sa venujú aj ekologickým veciam, ale aj iným, aj právnickým a tak. A prišlo mi to úplne úžasné, že toľko ľudí je plných energie a motivovaných a proste a rozhladených. Takže je to úžasná nádej.